Zrádci jsou zpět. To náročná operácia, horšie ako vyrodenie počas druhého frontu. Ideme do energopomoci na úrovni 435 miliónov eur. Na konci dňa platí, že energopomoc ide z európskych fondov. To, že asi to nebude možné priamo financovať, priamo energopomoc z eurofondov, vieme už niekoľko týždňov, aj sme to komunikovali. Týždeň na DigiRegio, aj na DigiKorea, bola som aj na Digi Energy. Následne DigiRegio potvrdilo, že máme z DigiRegio, z Digi Energy. Následne DigiRegio, kto z DigiRegio, i aj DigiRegio, z DigiRegio, aj na DigiRegio. Ký nesúlad aj medzi DigiNR a DigiRegio si to nemyslelo. Ide na rôznych Digi. Vypočuli ste si odborné stanovisko ministerky hospodárstva Denisy Sakovej, prečo nám Európska únia nepreplatí energopomoc. Európska komisia vo svojom stanovisku uviedla, že peniaze z fondov možno využiť iba na investície, ktoré majú dlhodobý prínos, napríklad zvyšovanie energetickej efektívnosti budov či rozvoj obnoviteľných zdrojov. Konsolidácia podľa ministra Huliaka. Upratovať typos bude firma, ktorá sa tejto činnosti nikdy nevenovala. Iné úrady platia za upratovanie 6 až 9 eur za meter štvorcový. Typos zaplatí za upratovanie takmer 57 eur za meter štvorcový. Aj takto konsoliduje športovec Huliak za naše peniaze. Čo som ja prašivý? Zvolili ste si nás, tak teraz trpte a počkajte si na ďalšie voľby. On je priebežný kolaborant Smeru. Hovorí človek, ktorý 4 roky vládol s Robertom Ficom a pomáhal mu devastovať tento štát, ktorý sa podieľal na rozkrádaní spoločnosti, ktorý kšeftoval s Robertom Ficom a podieľal sa na budovaní mafiánskeho štátu, ktorý nedokázal odísť z vlády po zavraždení Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Každý politik, ktorý vládne s Robertom Ficom, je spolupáchateľom. Musíme byť ešte dôslednejší a zrušiť všetky zákony proti tzv. Extrémizmu. Prípad Daniho Kollára celému Slovensku ukázal, že súdna moc je nechutne zneužívaná. A čo ti šije? Hlupák starý. A dnes tu hovorí proste nejaký poslanec, akýkoľvek, že všetky tieto zákony, pod ktoré spadá napríklad aj antisemitizmus, šírenie vlastne genocídnych názorov alebo myšlienok, nenávisť voči rasám, že vlastne toto im mal padnúť kvôli čomu, lebo nezamestnaný neonacista z Londýna vydiera nejakých 2 alebo 3 slovenských politikov. Táto daň musí skončiť. Prezidentská kancelária má dneska rozpočet na úrovni 12 miliónov. Andrej Danko má to v hlavičke poriadne domotané a neustále nás presvieča, že je ťažký pacient. Bez pripomienok hlasoval za transakčnú daň aj za navýšenie rozpočtu pre prezidentskú kanceláriu. Keď percentá jeho strany sa ocitli v suteréne, zrazu sa prebral z alkoholického opojenia a kritizuje svoje vlastné rozhodnutia. To je aká diagnóza? Slovenská národná strana má svoju značku od roku 1700, myslím. Rusko prehlbuje vzťahy s teroristami z Talibanu, ktorí vládnu v Afganistane. Úradujúci afganský minister zahraničných vecí víta uznanie vlády Talibanu Moskvou. Na stretnutí s ruským ministrom zahraničných vecí Sergejom Lavrovom v Moskve obe strany diskutovali o politickej, ekonomickej a bezpečnostnej spolupráci. Rusko je prvá krajina, ktorá uznala teroristov z Talibanu od jeho návratu k moci. Gratulujeme. Ak budeme mať rozum my Slováci, tak Uzbekistan môže byť pre nás brána do Afganistanu.